Briti prehrali s Kanadou 1-5, no ale večerný duel obstarajú Francúzi a Nemci, oba týmy. To na seba zobral Marcel Nebels. Tu je úplne voľný Fischbuch, ktorý otvára skóre v 3. minúte. V horšom, čo si skôr myslím ja, nejaké natiahnuté väzy. Tu je ale gól od Texiera. Tuval, ale už lapačkou nezasiahol. Keď z tohto pohľadu sa zdalo, že trochu... ...nový, ale nebol to dôrazný puk a Bittner na opačnej strane strieľa. Jeho strieľa... Bittnerová strieľa a... ...sa mi zdá, že rukou... ...zadák. Ale tu už je Bertrand a pred branou Igor Galet, ktorý tečuje Bertrandu. ...svojho spoluhráča. Ale Nebels na opačnej strane spoločne s Federlom založili akciu a Federl ju zakončil. Nebels dal pekne časovanú prihrávku a práve tento backcheck bol veľmi slabý od Budona. A... ...Niederbergerov napokon zákrok byť nemusel, keďže puk je pri mantineli.